Cestujeme na Plitvice. Deti majú vzadu raj, lebo sa tu môžu kresliť, majú tu stolík. A my máme tiež raj, lebo máme parádne auto. Highway California. Takže ľudia, máme 13. októbra. Zobrali sme si pár dní voľna, predĺžený víkend. Vybehli sme na taký krátky trip do Chorvátska. Plitvické jazera si chceme pozrieť, keďže v sezóne to býva dosť plné. Nechcel som sa tam nikdy hnať nejak počas sezóny kvôli tým davom ľudí. Tak som sa rozhodol, že takto v októbri spravíme výlet. Máme prenajatú Volkswagen Californiu. Keď to porovnám s Camper Hero, tak je to v podstate oveľa lepšie na cestovanie. Čo sa týka spania, tak si myslím, že je to porovnateľné, aj keď v tej Kalifornii je trošku menej miesta. Ale napriek tomu je to veľmi pohodlné. Je to T6 jednotka, 4Motion, 2 liter, turbo diesel, DSGčko, vo výbave Ocean, čiže vstávanou kuchynkou. Veľmi pekné auto. Decka, jak sa vám spalo? Dobre. Áno? A ešte spíte vy, či čo? Poď. Aj Iveta spí hore? Jaj, to je najlepšie. Zaparkovali sme na parkovisku vstup 2, Plitvické jazera. Local Patriot Slovakia. Papáme pastelky. Áno, áno. A tu máme takého kamoša ID Baza elektrického zo Švajčiarska. ID Baz. Baz. A ideme pozrieť Plitvické jazera. Tešíte sa, decka? OK. Tak poďme. Ešte aj parkovanie tu na Plitvických jazerách v krásnej prírode. Čakal som tu nejaké vyasfaltované parkovisko. Ono je to tu. V lone prírody celé parkovisko. Takto pekne auto vedľa auta. Strom vedľa stromu. List vedľa listu. Vybrali sme si program H, teda okruh H na Plitvických jazerách, ktorý začína autobusom. Tento autobus nás zavedie na začiatok trasy. Okruh by mal mať dĺžku okolo 8 km a trvať by mal 6 až 8 hodín.
tá šťuka, máš pravdu. Ale je to pekná. Pri najväčšom vodopáde to stráži tento pes. Aby volá, kto ten vodopád neukradol. Pravda? To je strážca vodopadu? Strážca vodopádu, áno. On chce poškrapkať. Janka, choď poškrapkať. Strážca veľkého vodopádu. Z Plitvických jazier sme sa presunuli do Senior pri more a ideme hľadať kemping. Ťaháme smerom hore na Crikvenicu alebo až po Krk, uvidíme, ktorý kemp bude otvorený. Chceli by sme na 2 noci ešte prespať a potom nedeľu večer ťahať domov. Decka, jak sa vám ľúbilo Dobre. na Plitvicách? Fajn. Dobre bolo? Na to, že bolo to dlhé. Dlhé to bolo? No dobre. Tu máme more už. Pozrite sa, trochu sa zamračilo. Nakoniec sme zakotvili v kempe Elements. Už je večer, A sú to slnko netopiere. zapadlo. Netopier, tata. Netopiere nám tu lietajú. Máme v podstate prvú, respektíve druhú radu od mora. More už moc nevidím, ale je tam nejaká piesková pláž. Zajtra sa pôjdeme pozrieť. 2 dní tu budeme, respektíve 2 noci. Takže nepotrebujeme nejaké špeciálne nároky. Obyčajné prespanie v kempe, čisté sociálky a to je všetko. Tak dobré ráno. Dobré ráno. Iveta, prestaň. Spali sme v kempe Selce, priamo pri mori. Je 14. októbra, ráno, 7 hodín. Vzhľadom na dátum, pomerne neskorý, je vonku ešte stále teplo. Hlasia iba takto na ráno zamračené, potom sa má vyjasniť, aby 24 stupňov, takže sa ideme vyskúšať ešte okúpať. Pôjde Iveta? Iba na pláž. Do vody? Nie, Nepôjde? nepôjde. A ty pôjdeš do vody? Možno. Dobre. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. Tam sú veľké ryby. If all the things you never show. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. You don't wanna tell me now. Dobre? Super je to. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can
take me there tonight. This life is always Varujem ťa, prestaň, nič nerobí, nič nepokazí. Zakážem ti vstup do tejto izby, príbor. Ešte raz. To povedz. Ďakujem. Kto nič nerobí, nič nepokazí. Z Chorvátska odchádzame v nedeľu a pozrite sa na tú zmenu. 3, 4. Prší, decka. Je nedeľa 15.10. Výlet z Kaliforniou ukončujeme pri Bratislave. O chvíľu odovzdávame auto. Vonku je 12,5 stupňa. Včera v Chorvátsku bolo 24-25 stupňov, sme sa ešte kúpali a takto prišiel teraz studený front. Celú cestu nám pršalo cez Chorvátsko, cez Maďarsko. Na Slovensku je iba zamračené a polojasno, ale zima. Ráno sme sa zobudili ešte do teplého rána, 21 stupňov bolo, ale potom prišiel studený front. Asi po pol hodiny jazdy, ako sme vyštartovali z kempu, začalo pršať. Keď môžem porovnať Kaliforniu a Camper Hero, karavan, ktorý sme mali asi 2 mesiace dozadu požičaný, tak s Kaliforniou mi prišlo hlavne cestovanie oveľa jednoduchšie. Spotreba vidíte sami, 8,1 litra dnes ráno od štartu. Na tú spotrebu je to oveľa lepšie. S tým karavanom sme mali s Turanom, ktorým sme ho ťahali, okolo 9,5 až 10,5 litra spotrebu. A manévrovanie, parkovanie, všetko mi prišlo s Kaliforniou oveľa jednoduchšie. Akorát je tu možno trochu málo miesta, pre niekoho je to možno nevýhoda, pre mňa to nevýhoda nebola. Skôr sa prikláňam za výlet s takýmto autom ako je Kalifornia, ako s nejakým mini karavanom. Napriek tomu, že je tu možno trošku menej miesta. Dole pod videom nájdete aj odkaz na prenájom tohto auta. Je to pomerne nové auto s malým nájazdom kilometrov, veľmi slušná výbava. Boli sme s ním maximálne spokojní, takže kto bude chcieť, kľudne vrelo odporúčam.